Nazdar chalani. No ja som Miroslav, 51 rokov, podarilo sa nejako. Pochádzam zo stredného Slovenska, medzi Zvolenom a Detvou. Poviem pravdu, tento kurz mi prišiel čisto náhodou pred oči, zaujal ma. Samozrejme, hneď som spravil nejaké tie kroky, aby som sa dostal bližšie. Chcem ho absolvovať, to je jasné. Však každé poznanie niečo človeku dá. Môj cieľ je jasný, ináč. Relatívne by som to všetko zvládol aj celý život, zvyšný, čo mám, aj bez kurzov, ale je to niečo nové. Poznanie, jasne. Hej. Za život som prešiel rôznymi kadejakými kurzami, od technických až po takéto. Takže relatívne asi budem tušiť, že o čom to bude, ale však nevadí. Ja mám svoj cieľ jasný. Bohužiaľ, moje existenčné problémy teraz ma ako si stavajú na inú úroveň myslenia, než je štandard u mňa. Cieľ je jasný. Potrebujem hlavne sebaúctu, seba poznanie, seba milovanie a vlastne stať sa zase tým, kým som pred, dajme tomu, 30 rokmi bol. Aby ma nikto len nevyužíval, nepoznal iba vtedy, keď mu dá čo treba a podobne. Jo, to je zatím všetko. Idem sa zase liečiť. Choroba je silnejšia ako celá túžba. Čaute.